Povedal ti to pred všetkými? Farár Benny toto povedal? Povedal, Don Cipriano, ten prekliatý farár sa načisto zbláznil, Don Cipriano. Blázon! Blázon si ty, zadubenec jeden! Kedy si sa vyspovedal farárovi? Ako ti to mohlo napadnúť povedať to otcovi Benitovi? Don Cipriano, bolo to už pred rokmi. Navyše otec Benito bol dobrý farár. Bola to spoveď a to je tajomstvo. Netušil som, vieš, že on... aký problém preto ešte môžeme mať? Smrť tej ženy bola už zabudnutá záležitosť. Dcéra Marie Lucie Montiovej je teraz tu. A keď jej to niekto povie, môže žiadať o vyšetrovanie a tá žena má veľkú moc v hlavnom meste. Don Cipriano, ja iba nechcem, aby ste mali problémy mojou vinou, ani vy, a najmenej môj patron Don Simon. Poďme, odvez ma k Simonovi. Mám mu zaniesť tieto dokumenty a bude lepšie, keď sa pripravíme na všetky prípadné obvinenia. Ako poviete. Viete, že by som vás mohol poboskať? Ale nie. Nepáčite sa mi. Nie. Nie, Domino, nemôžem byť tvojou paňou. Ty už máš bláznivého pána. A hneď teraz ťa pôjdem vrátiť. Čo ma to podlo? Maria Teresa Montiová mi už párkrát vynadala. A keď sa dozvie, že telo jej matky sa nikdy nenašlo a že boli pochované zvieracie kosti namiesto jej tela, príde ma požiadať, aby som začal vyšetrovanie a potom sa začnú veci komplikovať. Upokojte sa a radšej nepredbiehajte udalosti, Cipriano. Vždy to robím, senora. Preto som už 30 rokov na komisariáte. Porozprávam sa so Simonom. Snaží sa o zblíženie s Mariou Teresou. A som si istá, že ju môže ovplyvniť, aby... Z toho nebolo iné. Len klamstvo vyšinutého farára. S vašim dovolením, senora. Neprekáže vám, ak si nalejem? Nie. Nebral by som tú vec na takú ľahkú váhu. Viete, že v tomto mestečku môže klebeta zájsť do najkrajnejších dôsledkov. Tak to bolo, keď sme všetkých presvedčili, že Maria Lucia Montiová je bosorka a podarilo sa nám jej zbaviť. Vždy sme si mysleli, že je ľahké pripraviť ich o haciendu. Nikto nepredpokladal, že Ernesto Montia odtiaľ jednoducho odíde. Keby nie, bol by s ňou v hrobe. No už nie s ňou, ale s tými baranými kostiami. Dobre, dám si ešte jeden. A už musím ísť. Povedzte Simonovi, že musíme o tom hovoriť. Nemám čas čakať ho. S dovolením. Choďte. A táto zložka? Tá je pre Simona? Valentina Ajalová. Simon chce uznať Valentinu Ajalovú za svoju dcéru? Ďalší kvietok do tvojej kytičky. Don Simon, čo vy tu robíte? Prišiel som za tebou, Valentina. Chcem s tebou hovoriť. Valentina, neutekaj, ja ti neublížim. Mama s tebou už hovorila. Povedala ti pravdu. Nie som cudzí človek, Valentina. Som tvoj otec. Nie. Nie, ja nemám otca.
Čo mi to tu hovoríš? Tvoja mama tvrdí, že s tebou hovorila, že ti všetko vysvetlila. Valentína, som tvoj otec. Chcem, aby sme to zlé, čo sa stalo, vymazali. A mysleli iba na budúcnosť. Nie, senor. Mýlite sa. V mojej budúcnosti vy nikde nefigurujete. V mojej minulosti. Áno. Vždy som o vás snívala. Snívala som, že ma vyhľadáte. A poviete mi, že ma máte rád. Ale to sa nestalo. Dobre, je to pravda, ale teraz som tu. Áno. Som tu s tebou. Teraz, keď vás už nepotrebujem. Ako to môžeš povedať? Dcéra vždy potrebuje svojho otca. Ale ja nie. Predtým áno. Keď som bola malá. Ale vtedy ste tu neboli. Opustili ste mňa aj moju matku. Zbavili ste sa nás, ako by sme boli mor. Viem, že som urobil chybu. Ale zmenil som sa. Nezaslúžim si tvoje odmietanie. Áno. To je pravda. Vy si zaslúžite ešte niečo horšie. Moju ľahostajnosť. Bude lepšie, ak odídete a zabudnete na mňa. Ja som už zabudla, že som mala otca. Ako môžeš takto hovoriť? Je zrejmé, že ten prekliatý Santos Torrealba ťa proti mne poštval. Vy na mňa nekričte! A nehovorte zle o Santosovi v mojej prítomnosti! No, no, jasné. Viem, že sa máš za ňo vydať. A myslíš si, že ťa urobí šťastnou. Úbohé dieťa. Také naivné. Chuďa Valentina. Taká zalúbená a hlúpa. Je mi fuk, čo si myslíte. Valentina, je to dôležité. Musíš otvoriť oči a konečne si uvedomiť, aký v skutočnosti je Santos Torrealba. Viem veľmi dobrá, aký je. Santos je ten najlepší, najmilší, najštedrejší a najslušnejší muž na svete. A miluje ma, viete? Skutočne ma ľúbi. Nie ako vy. Nikdy ste si ma ani len nevšimli. A teraz sem prídete s tým, že ste môj otec. Alessio! Genoveva, prosím vás, pomôžte mi niekto! Señorita, čo sa vám stalo? Santos niečo ma uštiplo. Si omdliem. No, do čerta. Bol to škorpión. Jeden z najhorších. Kam vás uštipol? Chcela som si obuť čižmu. Do nohy? Dobre, poďte, poďte, prosím vás, poďte. Dovolte, pomôžem vám. Poďme, no, zoskočte. No tak. Len poďte, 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 nebojte sa. Len poďte. No tak, áno, poďte. Dobre. Dýchajte. Dýchajte. Zlboka. Nezamdlite mi. No tak. Vysajem vám jed. Ano? Neviem, aké máte úmysly a prečo sa tu ukazujete ako dobrý otec. Ale ja nechcem byť vaša dcéra. A nikdy nebudem dcérou Santosovho nepriateľa. Otvor oči, dievča. Santos nie je taký, ako si myslíš. On má záujem o inú ženu. Ide po majetku Marie Teresy Montijovej. Áno, dcérka. Tvoj Santos ťa klame s Mariou Teresou Montijovou. Majiteľkou La Tormenty. Slovenské znie.